Ahojte všetci, vítam vás do nového videa. Máme tu druhú časť z tej hry. Som sa rozhodol, že už nepoviem od začiatku. Len tam, kde som naposledy skončil a čo neviem prejsť. 19. level. Dobre. Neviem, či ho vôbec prejdem v tomto videu, už som to dlho nehral. Dám si od začiatku, bo už nemôžem zobrať ani tú hviezdu. Som bez ruky. Ešte aj spadol. Teraz jak mám to, mám na to skočiť? Som myslel, že tie bomby budú stať na mieste. Teraz tu nebolí. A toto mám jak prejsť? Či to mám ísť dole? Ja neviem. No. Nechápem, jak mám tamto prejsť, keď tam je kyselina. To je nemožné. To bolo také zabugované predtým. Ani vozík tu nebol. Aha, bez tých odrezaných rukov asi nemôžem chodiť. Budem sa musieť zabiť a už nepoviem ani po tú hviezdu. A dá sa video pustiť, yes. Nemáme to jedno jediné kamerá. K riešeniam, vďaka ktorým môžeme žiť zdravšie a bezpečnejšie. Jednoducho vytvoriť si lepší život. Dobrý čistý vzduch. Aj preto som si vybral Lexus ES. Elegantnú a pokrokovú limuzínu s hybridným pohonom a nízkymi emisiami. Úplne nový Lexus ES je tu. Objavte ho už teraz u autorizovaných partnerov Lexus. Tak mám ešte jednu jedinú šancu. A keď to nedám, tak... si zahrajme ešte jednu hru, aby to nebolo také krátke one. Ale už mám až 5. Aby to nebolo také krátke one, keď to nedám ten level.
Pa, prečo sa tam nezlutil? To vy robíte pravdu. Proste mi to odrezalo nohy, tak som nemohla nosiť. Tá bomba. Konečne je víkend. Zajtra sa nejde do školy. Ja som bol dosť ďaleko od toho. Jak to, že ma tu zasiahlo? Až si stiahnem nejakú hru. Dá sa zažiť. Ja to stopnú, aby sa ešte. Jak som preskakoval tú reklamu, som zabudol toto. Som zabudol znova pustiť video. Takže sa ospravedlňujem a idem ešte raz, pri ktorom sme to skončili? 19, 20, pri 20. Dobre, ideme 20. a končím. 20. som už vyhral len bez hviezdičiek, takže ideme ešte raz. No. Ako vždy, nikdy nič na prvý pokus nič nedám. A už ďalšie levely musím za nich zaplatiť, za ďalšie levely. Euro. A mama mi nechce kúpiť kredit. Rovno do hlavy. Riadne šnúru zrobím. Tu, toto už je za premium, vidíte? Ej, ale dosť ich je tu tých levelov. Dobre, tak to by bolo z mojho videa všetko. Ak sa vám video páčilo, určite dajte like a odber. Ja sa s vami lúčim, tak čus.